Stredné Slovensko má oceľové srdce. Tak možno označiť miesto pre ťažbu a spracovanie železa, ktoré je v tejto oblasti známe od doby železnej. Vďaka bohatým ložiskám rudy a drahých kovov sa stalo centrom technického pokroku. Prvé šachtové pece a hámre, kladivá na vodný pohon, boli v dolinách slovenského rudohoria postavené už v 14. storočí. Ťažba a spracovanie železnej rudy na Pohroní sa postupne rozrástla na obidvoch stranách Hrona a v polovici 16. storočia tu fungovalo už 11 húd a 8 hámrov. Produkciu železa zabezpečovali nízkošachtové nadzemné pece, ktorým sa hovorilo dúchačky. A keďže boli modifikované na podmienky pre územie Slovenska, nazývali sa aj slovenské pece. Koncom 17. a začiatkom 18. storočia vznikali u nás prvé vysoké pece s otvorenou hruďou, ktoré umožňovali surové železo odlievať do foriem. Prvou na Slovensku a v Uhorsku vôbec bola vysoká pec v Ľubietovej a neskôr v Hronci, kde sa začalo s výrobou ocele z vlastnej suroviny. Rozširovaním výrobných kapacít koncom 18. storočia vznikol v povodí Hrona medzi Banskou Bystricou a Breznom veľký štátny železiarsky podnik, Hronecký železiarsky komplex so sídlom v Hronci, ktorý sa stal najvýznamnejším producentom železa v Uhorsku. Oceľové srdce tohto územia zosilnilo v 19. storočí, keď roku 1836 Rakúsko-uhorský parlament zákonom číslo 25 nariadil vybudovať 12 železničných tratí pre potreby Habsburskej monarchie. V roku 1838 Gabriel Schweitzer, komorský gróf v Banskej Štiavnici, na tento účel navrhol postaviť valcovňu na koľajnice pod vrškom Brezová. O rok neskôr komisia v zložení Gabriel Schweitzer, Anton Glanzer a Augustín Lobkowicz určila presnú polohu na umiestnenie valcovne. S výstavbou prvých stavebných prác sa začalo roku 1840. O 15 rokov neskôr spoločnosť vyprodukovala 2374 tón koľajníc s kvalitou ocenenou na Svetovej priemyselnej výstave v Paríži. K významnému medzníku slovenského železiarstva sa radí výstavba prvej Siemens-Martinovej pece roku 1879, ktorá zvýšila výstupnú kvalitu ocele pri 10-násobnom zvýšení výroby. V roku 1883 bola uvedená do prevádzky ako prvá v celom Rakúsko-Uhorsku rúrovňa na výrobu valcovaných a ťahaných tupo zvarovaných rúr. Jej pôvodná výrobná kapacita 2000 tón rúrových výrobkov po rozšírení železiarní v roku 1898 vzrástla na 5000 tón ročne. Okolo železiarní vybudovali rodinné domy pre zamestnancov a neskôr aj rímskokatolícky kostol. Po vypuknutí Prvej svetovej vojny 28. júla 1914 sa podbrezovské železiarne dostali pod priamu vojenskú kontrolu a výrobný program prispôsobili potrebám vojny až do roku 1918. Vyrábali sa hlavne obaly na šrapnely a delové strely. Zánik Habsburskej monarchie a vznik Československej republiky roku 1918 znamenali rozpad jednotného trhu a v dôsledku toho negatívny dopad aj pre slovenské železiarne, stratu odbytísk, tlak konkurencie českých krajín a infraštruktúry. V roku 1919 osadu zvanú Brezová premenovali na Podbrezovú. V tom istom roku železiarne Podbrezová prešli do vlastníctva novovzniknutej Československej republiky. Správu prevzalo Ministerstvo verejných prác, Ústredná správa štátnych banských a hutníckych závodov Praha, ktorá ich začala riadiť štátno-monopolistickými formami. Patrilo k ním napríklad uzavretie zmlúv na predaj železa a nákup železného šrotu so súkromnými spoločnosťami, čo znevýhodňovalo štátne železiarne. Narastajúce rozdiely medzi trhovou a výrobnou cenou hradil československý štát, pripisoval ich do strát, v dôsledku čoho sa štátne železiarne postupne zadlžovali. Štát mal zámer modernizovať výrobu, ale realizovala sa iba čiastočná rekonštrukcia. V roku 1923 bol v oceliarni postavený prvý sádzací žeriav.
Roku 1924 bola uvedená do prevádzky Pozinkovňa Rúr. O rok neskôr bola zrušená tzv. Stará rúrovňa a na jej mieste sa začala výstavba novej valcovne Profilov. Prestavbou prešla i malá valcovňa Rúr. Nová valcovňa Profilov, uvedená do prevádzky v roku 1931, výrobou nedosiahla projektované parametre. Neúspešná bola aj lisovňa, smaltovňa a zlievareň v Hronci, ktorých výrobné náklady vysoko prevyšovali ceny na trhu. V 20. a 30. rokoch 20. storočia bola Podbrezová hlavným iniciátorom a lídrom revolučného robotníckeho hnutia na Slovensku a stala sa centrom sociálneho boja proti vtedajšiemu vykorisťovaniu. Hlas robotníkov sa ozýval predovšetkým na stránkach robotníckych novín Podbrezovan pod vedením vtedajšieho šéfredaktora Ladislava Novomeského. Železiarne zachránila pred úplným úpadkom predvojnová zbrojná výroba, v rámci ktorej bola úspešne sprevádzkovaná moderná obrábacia dielňa v Piesku už roku 1935. Roku 1938 československý štát predal železiarne do súkromných rúk. Majoritným 51% vlastníkom novej akciovej spoločnosti s názvom Podbrezová, Banská a hutná akciová spoločnosť Praha sa stal prosperujúci podnik Zbrojovka Brno, zameraný na zbrojnú výrobu. Po rozpade prvej Československej republiky sa od roku 1939 stal spoluvlastníkom železiarní novovzniknutý slovenský štát s podielom 49% majetku. Po zriadení protektorátu Čiech a Moravy sa Nemecko zmocnilo českého priemyslu a zbrojovku Brno pohltil koncern Hermann Göring Werke so sídlom v Berlíne. Jeho súčasťou sa od roku 1941 stali aj železiarne v Podbrezovej. Koncern odkúpil 49% podiel od slovenského štátu. S ohľadom na požiadavky nemeckého zbrojného priemyslu nový vlastník uskutočnil viaceré investičné akcie, ktoré mali pre železiarne veľký význam a znamenali obrat v ich rozvoji. Po vyhlásení Slovenského národného povstania 29. augusta 1944 železiarne dodávali zbrojný materiál povstaleckej armáde. 25. októbra 1944 železiarne i Podbrezovú okupovala nemecká armáda. Oslobodili ich sovietske a rumunské vojská 21. marca 1945. Boje o Podbrezovú zanechali veľké škody v železiarniach i v osade. Povereníctvo Slovenskej národnej rady pre verejné práce zriadilo národnú správu, ktorá sa zamerala na odmínovanie podniku, odstránenie vojnových škôd a sprevádzkovanie výroby. Taká to bola naša jar roku 1945. Tu na rumoviskách československá robotnícka trieda, vedená komunistickou stranou, začala boj za obnovu zničenej zeme. Strana zavolala na front rekonštrukcie a obnovy. Išla aj parta súdruha Dintara odmínovať podbrezovské železiarne. Partizánsky a povstaleckí bojovníci zišli z hôr do dolín na front obnovy a budovania. Tisíce dobrovoľníkov stali za hlasom strany obnoviť zlámané mosty, preorané trate, zamínované fabriky, spálené dediny. Podbrezovskí robotníci zdvihli z rumovísk svoj závod. Po cestách vedúcich do Podbrezovej nastupovali prví robotníci z Pohronia. Do zničených dielní a k vyhasnutým martinským peciam nastupujú podbrezovskí robotníci s bojovým heslom obnoviť výrobu. Do strojárne na Piesku sa vracajú prví sústržníci. Takto spustošená zostala po ústupe okupantov. No všetko nevykradli. Do tohoto úkrytu schovali robotníci najdôležitejšie súčiastky. Bolo ich málo. No vtedy nám každá súčiastka pomáhala obnovovať výrobu a prispievala k víťazstvu nad fašizmom.
Na všetkých úsekoch nadšenie robotnícej triedy zdolávalo ťažké prekážky rekonštrukčných prác. Nedávno zničené a mŕtve pracoviská ožili. Leje sa prvá oceľ, ktorá pomáhala dvíhať z trosiek oslobodenú vlast. V zmysle prezidentského dekrétu o znárodnení priemyslu vyhláškou číslo 1288 zo dňa 7. marca 1946 minister priemyslu zriadil národný podnik s názvom Stredoslovenské železiarne Národný podnik Podbrezová. Veľa som doma počul o histórii, o mnohých takých príhodách, ktoré otec rozprával zo svojho života, že keď sa učil za hutníka v súčasnom šrotovom poli, tam nebolo žiadny plot, štátna cesta viedla. No a prvá vec, čo museli robiť, keď boli uční, museli ísť narúbať dreva, naučiť sa rúbať dreva, narúbať dreva na horný planier, kde bývali páni majstri. Keďže robil na oceliarni, tak stále tak spomínal, že predákom na oceliarni nemohol nikto iný byť, iba hornolehoťan, pretože to boli geneticky predurčení, že budú oni predáci na oceliarni. Je to úspevné, ale aj to je určitá personálna alebo kádrová práca pri výchove týchto svojich riadiacich pracovníkov. Pri príležitosti osláv 5. výročia Slovenského národného povstania železiarne boli premenované na Švermové železiarne Národný podnik Podbrezová s platnosťou od 1. januára 1950. V rámci centralizácie riadenia v roku 1951 boli začlenené k ministerstvu hutí a rudných dolů, ktoré riadila hlavná správa hút v Prahe. V záreze nad Hronom zápasia ešte s tisícami kubíkov skaly a stavba mostu cez rieku dostáva sa už do konečného štádia. To je dôsledok ešte jedného záväzku k 9. zjazdu strany. Dali ho robotníci Švermových železiarní z Podbrezovej. K zjazdu otvorili výrobu v novej mostárni a zaviazali sa dodať na termín svoju prvú prácu. Most cez Hron pre trať mládeže. A prekonali sami seba. Pneumatické nitovačky rachotia v Hronskej doline od rána do večera. Treba sa usilovať. Podbrezovských mostárov čaká ešte jedna veľká úloha. Montáž viaduktu pod Kozelníkom. Piliere sú hotové. Čakajú iba na železnú konštrukciu. Zatiaľ brigádnici navážajú nekonečné vozíky k obom krajným oporám viaduktu. Výroba ocele to je zložitá kuchárina, ktorá v minulom storočí bola ešte pomerne náročnejšia na oko toho taviča, ktorý musel vedieť odhadnúť, aby tá oceľ bola uvarená správne a až následne neskoro urobili mechanické skúšky. Je to úplne rozdielne oproti súčasnosti. Vo valcovni Švermových železiarní statočne plní svoje úlohy ďalší nositeľ radu práce, zlepšovateľ Štefan Hlava.
v rozhovore s majstrom Markom neraz hľadal nedostatky, možnosti zlepšenia. Rozmýšľal a našiel riešenie. Usporil veľa hodnôt. Priblížil sa definitívny zánik pece. A kochan sa môže len účastne pozerať na pád jej štíhlych synov, čo sa desiatky rokov pyšne pnuli do výšav. Spomienka na starú hutu zabolí. Ničila ho, neraz sa v nej do kosti prepotil. Z driny za veľkého vykorisťovania vychoval pri nej 6 detí. 44 rokov. Padli komíny. Padla stará sláva i strašná bieda. Veru, nik v Podbrezovej nemôže lepšie ako starý tavič Kochan precítiť, že až teraz, pri veľkej prestavbe, prežíva stará huta svoju najkrajšiu jar. V tých časoch, 60. stavali sa 2 oblúkové pece na elektrooceliárne. 10 mega, poľská dodávka, niečo úplne nové. To bola stavba prvá v Československej republike. To bola tak náročná stavba technicky, že sme sa mali čo učiť. Dokonca boli zapojení technici z celej republiky. Železárne Podbrezová od roku 1961 boli prvou firmou v Československu, ktoré začali odlievať oceľ na kontinuálnom zariadení plynulého odlievania ocele. Podbrezová síce mala varenie ocele na Siemens-Martinských peciach, ale začína budovať ako prvá v Československu kontiliatie, ktoré vyrába brámy na Lautovo trio, ktoré v Podbrezovej vyrábalo veľké platne. To boli platne dlhé okolo 15 metrov, Lautovo trio bolo široké 3 metre, čiže platne boli 15 x 3 metre a tie sa vyrábali, najskôr to bola ingotová cesta z brám, a potom sa už začali robiť z týchto kontiodliatkov. Historicky hľadiska hutníctva to bolo veľké novum. Keďže v železiarniach bolo 1200 vtedy rizikových pracovísk, tak sa kupovali aj liečebné poukazy pre pracovníkov na rizikových pracoviskách. Kupovali sme poukazy do Piešťan, do Dudiniec. Veľa poukazov sa kupovalo do Kováčovej. A mimo toho rekreačné poukazy sa získavali výmenou. To bolo veľmi výhodné. Naši ľudia chodili na výmenu do Juhoslávie, Moščenička Draga. Juhoslávici chodili k nám na lyžovačku. Potom sme mali výmenné rekreácie s Poliakmi, s Nemcami. Veľmi výhodná rekreácia bola v Maďarsku, v Miškolci, v Tápolci. Som mala na starosti všetky rekreácie a pre 6400 zamestnancov a 2000 registrovaných dôchodcov bolo toho dosť. A veľmi veľa sa robilo pre deti, pre detské rekreácie. Ročne sa odrekreovalo asi 500 detí v letných táboroch. A v zimných táboroch to znovu išli zimné tábory buď výmenou, alebo sa kupovalo. Švermové železiarne Národný podnik Podbrezová majú dôvod na oslavu.
V tomto roku si pripomínajú 125. výročie svojho založenia. Len v nedávnom období prešiel tento náš významný hutnícko-strojársky podnik modernizáciou. V starom závode rekonštruovali jemnú valcovňu profilov, vo valcovni bol zabudovaný nový chladník a nové kyvné mosty Lautovho tria s riadiacou kabínou. Delegácia súdruhov pod vedením prvého tajomníka ústredného výboru Komunistickej strany Slovenska Alexandra Dubčeka v rámci osláv navštívila závod a oboznámila sa s novými modernými zariadeniami. Medzi tým sa všetci zamestnanci švermových železiarní, obývajúci rodinné domy v okolí závodu, zhromaždili na oslavu na futbalovom štadióne, kde sa im prihovoril Alexander Dubček. Švermovým železiarniam udelili aj čestné vyznamenanie za pracovné úspechy nielen v uplynulej 5-ročnici. Kedy sa v Podbrezove vyrábali aj iné výrobky. Výroba hrubých plechov bola veľmi úspešná, pretože to boli plechy, ktoré sa dodávali hlavne pre loďarský priemysel. A na výrobu plechov bola u nás naviazaná ďalšia prevádzka tzv. Zvarov rúr veľkých priemerov. Vtedy sa vyrábalo okolo 36 000 tón a boli sme v podstate tiež druhý najväčší v rámci RVHP. Všetky tieto rúry ale smerovali vtedy len do krajín strednej Európy, nikdy sa to nevyvážalo do zámoria. Táto prevádzka sa zastavila v roku 1977. Ďalším takým hlavným produktom do tých 80. rokov v Podbrezovej, ako predchodca by sa dalo povedať, tých dneskajších bešvikových rúr, bola výroba betonárskej ocele, ktorá sa realizovala ročne okolo 100 000 tón, ale táto prevádzka bola zastavená vlastne z dôvodu toho, že sa stávala nová elektrická oblúková pec a nové kontiliatie a z tohto dôvodu tie staré prevádzky ako valcovňa plechov a valcovňa betonárskej ocele boli zastavené. Takto sa v rúrovni pracovalo ešte pred niekoľkými mesiacmi. Premena ingotov na rúry si vyžadovala ťažkú fyzickú prácu desiatok pracovníkov v neprívětivom hlučnom a horúcom prostredí. Dnes to už v rúrovni vyzerá úplne inak. Zmena v rúrovni je badateľná na prvý pohľad. Hoci prostriedky na modernizáciu zariadení musí podnik v nových podmienkach hospodárenia vytvárať z vlastných zdrojov, v Podbrezovej vedia, že sa to oplatí. Obsluha trate namiesto fyzickej námahy ovláda iba stroje. Až sa dostatočne zapracuje, vykoná ešte aj značnú časť tejto práce automatika. Potom rekonštrukcia prinesie aj ďalší ekonomický úžitok. Časť pracovníkov bude môcť prejsť na iné úseky. A pretože modernizácia ďalších prevádzok, napríklad oceliarne, prejaví sa ešte prenikavejším zvýšením produktivity práce, umožní podniku okrem iného ďalej skrátiť pracovný čas. Sme na chodbe riaditeľstva švermových železiarní v Podbrezovej. Našu pozornosť upútáva rad vysokých vyznamenaní. Je tu uznanie za vynikajúcu prácu, ba je tu aj najvyššie štátne vyznamenanie. Zdalo by sa jasné, za akým cieľom sem vstupujeme. A predsa náš cieľ je iný.
V našom podniku za posledných 20 rokov bolo vypracované 24 rozvojových variant. Ovšem, ani jedna z týchto realizovaná doposiaľ nebola. Bývalé ministerstvo hutí a rôzne nadriadené orgány vedeli vždycky nájsť nejakú objektívnu príčinu, aby táto realizácia mohla byť oddialená. Neviem si predstaviť, akú odozvu by to malo nielen medzi osadenstvom, ale aký dopad by to bol aj na celý náš kraj. Vôbec si neviem vysvetliť alebo predstaviť likvidačný proces, ktorý akoby z tohto mohol vzísť. Súd riaditeľ, v čom je teraz najväčší problém v súčasnosti vo Švermových železiarne? Vláda tohto roku, 13. marca, schválila uznesením prvú etapu výstavby švermových železiarní v Podbrezovej. Hneď v zápätí na to vyšiel v Rudom práve článok, rozhodla vláda správne, čiže ďalšia nedôvera. Mysleli sme, že toto rozhodnutie už bude konečné. Nedôvera môže plodiť len nedôveru a po 20 rokoch domáhania sa rekonštrukcii výstavby tak starého závodu, ako sú švermové železiarne Podbrezová by už mohlo byť s konečnou platnosťou vyriešené. Na základe tohto článku sa schádza výbor Národného zhromaždenia pre investície a výstavbu, aby posúdil definitívne, či rozšíriť alebo obmedziť výrobu v tomto závode. Myslíme si, že je na čase s týmto problémom skoncovať. Švermové železiarne neraz dokázali svoju životaschopnosť a ekonomickými výsledkami v súčasnosti túto skutočnosť plne potvrdzujú. Treba tomuto závodu poskytnúť všetky prostriedky k tomu, aby povesť a meno podbrezovských hutníkov a ich výrobkov aj naďalej mali ten zvuk a kvalitu nielen doma, ale aj za hranicami, akú mali doteraz. Rozhodnutím československej vlády zo 70. rokov bolo vlastne presunutie výroby presných rúr z Chomutova do Podbrezovej. Pred 50 rokmi na tomto mieste ešte sa pestovala kukurica a viedla tadiaľto hlavná cesta medzi Breznom a Podbrezovou, ale potom došlo k rozhodnutiu, že tu v miestnej časti Valaskej, časť Piesok, sa postaví závod na výrobu bešvíkových rúr, valcovaných za tepla a takisto aj následne ťahaných za studená. Prvá prevádzka, ktorá vznikla na novom závode, bola ťahareň rúr 1, ktorá vyrába presné rúry, oceľové ťahané za studená v sortimente od vonkajšieho priemeru 4 do 40 mm s hrúbkou steny 0,5 až 5 mm. Železiarne sa hovorí, že bijú oceľovým srdcom, ale tie železiarne žili takým teplým ľudským srdcom. Aj ten vzťah nadriadených a podriadených bol taký trošku iný. Nechcem povedať, že kamarátsky, pretože každý si tých svojich nadriadených úctil, ale bola to taká prirodzená autorita, ktorá vzbudzovala úctu na jednej strane, ale vzbudzovala aj dôveru. Zaujímavé bolo to, že žili tu ľudia takým veľmi súdržným životom. Isté, boli sme všetci oveľa mladší, boli sme mladí vlastne. Mladé rodiny s malými deťmi, ale všetko to tak nejako tak súdržne žilo. Železiarne ako hutnický podnik boli doménou mužov. Ak sa dobre pamätám, v povojnovom období v 45. roku bolo v železiarniach zamestnaných 40 žien len. A boli to väčšinou buď posluhovačky, upratovačky, alebo ženy, ktoré boli na také pomocné práce. Ale postupom času, keď sa rekonštruovali staré prevádzky a najmä výstavbou nových prevádzok, sa zamestnávali ženy, ženy sa vyškolovali na žeriavničky a na mnohé iné profesie, ktoré boli potrebné. Ale v tej dobe ešte nebolo veľa žien s vysokoškolským vzdelaním. Ja sa pamätám, v 60 rokoch, keď som ja prišla do železiarní, bola jedna jediná inžinierka Pepichová na oceliárni.
tomto roku hovoríme viac o ženách, o ich práci, starostiach i radostiach. Medzinárodný rok ženy nám dáva príležitosť zamyslieť sa nad problémami zamestnanej ženy. Pozreli sme sa do prevádzky ťahárne presných rúr vo Švermových železiarniach v Podbrezovej. Je tu moderná hutnícka prevádzka a 70% zamestnancov tvoria ženy. Preprava rúr od ťahacích stolov až do skladu expedície je zmechanizovaná tak, že vylučuje ťažšiu fyzickú prácu žien. Z kolektívu, ktorý tu pracuje, 26 žien súťaží o titul Brigáda socialistickej práce. Pracovníci v železiarniach prežili veľmi ťažké časy, keď bola v Podbrezovej povodeň. To bolo 15. októbra 1974. Z toho maličkého potoka Hron zrazu sa vyliala obrovská rieka až do výšky 6 metrov. Celá fabrika, starý závod, celý bol zaliatý. Bol to veľmi zúbožený pohľad na všetko, všetko bolo pod vodou. Na tretí deň, keď voda trošku opadla, prišiel generálny riaditeľ pán Kodeš z Prahy a medzi rokovaním s podnikovým riaditeľom pánom inžinierom Koleničkom padla aj taká veta: Toníku, tu fabrika nikdy nebude. A vtedy sa nebohý pán Kolenička nazlostil a mu povedal: tak ty nepoznáš horehronských ľudí, fabrika tu bude a my to dokážeme. A dokázali sme. Po približne 9 rokoch sa začali paralelne stavať ďalšie prevádzky, a to valcovňa rúr s pretlačovacou stolicou, ktorá nahradila klasickú Mannesmannovú trať, ktorá bola v starom závode. Základný kameň valcovne rúr bol položený v roku 1974, kedy boli zahájené stavebné práce, výstavby haly a prilahlých objektov valcovne. Tieto trvali do roku 1977. Po tohto roku bola montáž technologického zariadenia až do roku 1979, kedy 25. apríla bola vyvalcovaná prvá rúra. Švermové železiarne v Podbrezovej vstúpili koncom apríla tohto roku do ďalšej významnej etapy rozvoja podniku. Za účasti straníckej a vládnej delegácie dali do prevádzky novú valcovňu rúr s pretlačovacou stolicou. Vo Švermových železiarniach sa dlhodobá perspektíva rozvoja vyriešila rozhodnutím našich najvyšších orgánov o ďalšej výstavbe prevádzok rúrového programu. Tunajšie železiarne sa stanú špecializovaným výrobcom presných rúr nielen u nás, ale aj v rámci Rady vzájomnej hospodárskej pomoci. Už tohto roku ukladá štátny plán vyrobiť takmer 40 000 tón hladkých rúr. Plné využitie novej prevádzky bude po jej úplnom dobudovaní, kedy objem výroby dosiahne 5-násobok tohtoročného plánu. Výstavbou týchto moderných zariadení musela prísť meracia technika. A tu sme si vybudovali. V tých rokoch 70. vám likvidovali mestskú elektráreň v Banskej Bystrici. A my sme túto elektráreň zdemontovali, odviezli dole železiarny Podbrezova a využili jeden generátor, ktorý sme v tých rokoch 76. dali do chodu. A ono, ten generátor, tých 40 rokov pracuje s rôznymi obmenami. Takmer každým dňom sa mení tvár i život v Podbrezovej. Nákladom 5 miliárd korún sa vybudovali supermoderné linky na výrobu bezšvových rúr rôznych dimenzií.
Tieto výrobky sú vyhľadávaným artiklom na celom svete. Ešte donedávna sme ich aj my dovážali. Dnes s nimi naplňujeme aj exportné úlohy. Vyše 70 brigád socialistickej práce vo švermových železiarniach garantujú efektívnosť výroby a kvalitu výrobkov. Naplňajú tak revolučný odkaz predchádzajúcich generácií. Pribudla ďalšia prevádzka, tzv. ťaháreň Rúr 2. História ťahárne Rúr sa začala písať v roku 1971, kedy 25. augusta 1971 bola vytiahnutá prvá rúra v ťahárni Rúr 1. O 10 rokov neskôr bola pustená do výroby aj prevádzka ťaháreň Rúr 2. V súčasnosti na spoločnej ťahárni pracuje 848 zamestnancov pri plánovanej ročnej výrobe 53 000 tón presných bešvíkových rúr a 3250 tón rúrových navarovacích oblúkov a redukcií. Dôkazom dobrej práce podbrezovských hutníkov je aj skutočnosť, že ich výrobky sa exportujú do 50 krajín všetkých svetadielov. V súčasnosti dosahujeme také výsledky, aké v histórii tento závod nezaznamenal. Boli aj také obdobia, keď visel otáznik likvidácie nášho závodu, pretože bolo vypracovaných 27 rozvojových variant. No a myslím, najväčším šťastím bolo požiadavka o dodávku presne ťahanie rúr do Sovietskeho zväzu. Aj v čase realizácie bolo obrovsky veľa problémov, ktoré sme museli prekonať na najvyšších miestach, aby sme mohli realizovať, čo bolo na nás požadované. Jednou z podmienok efektívnej výroby ocele je aj zavedenie nepretržitého kontinuálneho liatia, ktoré šetrí energiu, kov a pracovné sily. Prvé zariadenie plynulého odlievania v Československu sme inštalovali a uviedli do prevádzky v roku 1960. No a využívali sme ho pre potreby vtedajšej výroby, pre zariadenia, ktoré sme ako využívali. No pri realizácii rúrového programu bolo treba nové zariadenie na vyššej technickej úrovni a s odpovedajúcou kapacitou, aby sme zabezpečili vstupy pre novovybudované prevádzky rúrového programu. No a v tomto období veľa razy za tých veľkých problémov nebolo kedy času ani kľudne pospať si, pretože nebyť toho pracovného kolektívu, tej zručnosti našich ľudí, tých technikov, ktorí riešili otázky rozvojové, no neboli by sme dosiahli týchto výsledkov. A my sme sa vedeli zjednotiť za cieľmi a preto sa tieto výsledky dostavili také, aké v súčasnosti sú. Zväzáci 4 horehronských závodov, Petrochemy Dubovej, Mostární Brezno, Strojární Piesok a Švermových železiarní Podbrezová si dali spoločný socialistický záväzok v hodnote 7 117 000 korún. Aký je podiel mladých švermovských hutníkov? Podiel našich zväzákov na tomto socialistickom záväzku je 1 350 000 korún. V jeho splneniu nám okrem iného napomôže 100 zlepšovacích návrhov, ktoré v tomto roku mladí zlepšovatelia na počesť 3. zjazdu Socialistického zväzu mládeže podajú. Reflektor mladých, rozvoj pracovnej iniciatívy, socialistická súťaž a brigády. Týmito formami mládežníckej aktivity sa nám v priebehu tohto roka náš spoločný socialistický záväzok určite podarí splniť. Toľko to Jozef Pažma, predseda celozávodného výboru Socialistického zväzu mládeže. My mladým hutníkom budeme držať palce. Rúrový program vychádzal zo skutočného rozboru situácie, seriózne reagoval na potreby fabriky a tak vhodne doplnil tento priemyselný komplex. Dávny sen mať vo švermových železiarniach druhovýrobu sa splnil.
Na prelome 80. a 90. rokov sa končí jedna veľká a neuveriteľne bohatá kapitola histórie železiarní v Podbrezovej. Končí sa práve pri zrode premeny socializmu na dlhú púť demokracie a slobody. A práve v čase tejto veľkej zmeny sa otvára nová kapitola života podbrezovských železiarní.